Vitajte späť na našom kanáli. Dnes sa pozrieme na najlepšie platených hercov v roku 2024. Pripravte sa na jazdu plnú akcie, úspechov a áno, aj peňazí. Kto si tento rok zarobil najviac? Ktoré filmy im priniesli najväčšie zisky? A aké prekvapenia nám tento rebríček pripravil? Poďte s nami zistiť, kto kráľuje Hollywoodu nielen talentom, ale aj výškou svojich honorárov. Takže poďme rovno na vec. Na prvom mieste tohto zoznamu sa nachádza chlapík, ktorého všetci poznáte. Je to pracant, drsňák s veľkým srdcom a ešte väčším bankovým kontom. Áno, hovorím o Dwayne The Rock Johnsonovi. Tento rok si opäť udržal svoje miesto na vrchole rebríčka najlepšie platených hercov. S viacerými úspešnými filmami ako napríklad Jumanji, The Next Level a Red Notice a lukratívnymi zmluvami s Netflixom a Under Armour jeho príjmy dosiahli nové výšky. The Rock je dôkazom toho, že tvrdá práca, odhodlanie a charizma sa naozaj vyplácajú. Na druhom mieste nájdeme chlapíka, ktorý je známy svojim vtipom, šarmom a nezameniteľným humorom, Ryan Reynolds. Tento kanadský herec pokračuje v dominovaní Hollywoodu s jeho charizmatickým výkonom a úspešnými filmami. Jeho Deadpool sa stal kultovou postavou a filmy s ním lámu rekordy v návštevnosti. Okrem Deadpoola sa Reynolds objavil aj v ďalších úspešných projektoch, ako napríklad Free Guy a The Hitman's Wife's Bodyguard. Jeho príjmy v roku 2024 sú ohromujúce a potvrdzujú jeho status jedného z najžiadanejších hercov v súčasnosti. Chapter 3. Na treťom mieste nájdeme jednu z najtalentovanejších a najkrajších herečiek súčasnosti, Scarlett Johansson. Scarlett je známa svojimi rolami v blockbusteroch, ako sú Avengers a Black Widow, ale aj v nezávislých drámach, ako napríklad Marriage Story. Jej talent, krása a charizma z nej robia jednu z najvyhľadávanejších herečiek v Hollywoode a jej príjmy to len potvrdzujú. V roku 2024 sa jej podarilo zarobiť impozantnú sumu vďaka kombinácii filmových honorárov a lukratívnych reklamných zmluv. Chapter 4. Na štvrtom mieste nájdeme austrálskeho herca, ktorý si získal srdcia divákov po celom svete, ako Thor, Chris Hemsworth. Chris je známy svojim šarmom, humorom a samozrejme aj svojim impozantným fyzickým vzhľadom. Chapter 5. A na piatom mieste nájdeme hereckú legendu, ktorej meno je synonymom akčných filmov, Tom Cruise. Tom Cruise je známy svojim nasadením, profesionalitou a láskou k nebezpečným kúskom, ktoré si vo svojich filmoch sám odvádza. Jeho filmy ako napríklad Mission Impossible a Top Gun patria medzi najúspešnejšie filmy všetkých čias a jeho príjmy to len potvrdzujú. V roku 2024 sa mu podarilo zarobiť obrovskú sumu vďaka kombinácii hereckých honorárov a producentských aktivít. Taká je to. Toto bol náš rebríček najlepšie platených hercov roku 2024. Dúfam, že ste si ho užili a že ste sa dozvedeli niečo nové. Nezabudnite nám do komentárov napísať, kto je váš obľúbený herec a prečo. A nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikli žiadne naše ďalšie videá. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili, uvidíme sa na budúce.